Hele. Máme tu replay číslo 2 za dnešný deň. Posahal Ujo Luke skladnú CSNL s Demoinosom. A rovno hovorím, že Luke netoší, jak vyzerá screenshot a zabudol to doplniť. Takže bude to mať bez screenshotov na konci. Každopádne napísal mi, aký bol výsledok v počte kilov. Ak uvidíme. Aha. To je jeho pohľad z lode. OK. Tak Luke to rád na nebičko. To čo počujete, to pozadie je zase klasický rejs, tak je to v poriadku. Ja mu to trošku zrýchlim, či sa vrátil do hry. Vrátil, výborne. Výborne, ja tam zase musím otvoriť. Bože Wargaming, proč mi to deláš? Výborne. A, slzy púšte. To bola, toto je iná mapa teda. Slzy púšte a do toho nemáme epicentrum. Škoda. Škoda. To je jedna z najlepších mapa modov. Keby to tak bolo, bohužiaľ, hráme to len na kepičky. Hej, není to dobre. No, Luke sa nám rozhodol nekempiť naľavo pri ostrove, ale obísť to z pravej strany. Už len za toto má odo mňa plus, normálne. Rovno mu to zrýchlim, nech sa dostaneme na pravú stranu, poď. Lebo s tým demonom, akým tam niečo nájde do svojej dedečka, tak to budú 3 dni. No vidíš, hneď to ide. To je pekné, keď ten demon ide 120. 90 hoši. 80. 100. 120. 90. Je to 120, ti říkam. Tak. Už sme sa dostali do módu, kedy našlo NMA-ka. Niečo nám kepovalo na chvíľu C-čko, rovno to odtiaľ vypadlo. Moskva, klasicky NMA-cka medzi ostrovami. No. Morpheus nám to tu akože kepičkuje riťou. Dobre on, dobre on. Máme tam Monarcha a Osasku. Dobrá vec je, že ani jeden z nich ťa na čemak ako doslova že nepenetruje. Takže to už sa zlepšilo. To je proste, tam je to fajn. No ukáž. A? Stále nesvietime, takže ten radar nebol potrebný. Torpedka skončili predčasne. V poriadku. Nestrela. Ako to je dobré, pretože keď sa chceš s demonom niekam dostať, tak ako všetkým povedať, že halo, tu som. No čo, ideš na to? Fakt? Takýto broce dávaš, ideš na to, ale máš namierené. A, je to tu. Zacítil tie HPčka voľné. Videl tam tú opravu, že tam prebehla na Alsaske. No. Pekne, ohník tam dal, takže vybavil. Vybavil, vidíš to? Dal jeden oheň a už nestrela. Proste, hrá to na tie ohníky. Pekne, pekne. Tak uvidíme, ako dlho mu to vydrží. Toto ešte prehodil, už mu to tam letí späťne. Naložené do broadsideu. Škoda. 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 Ty vole, tam je ešte Prince Eugen. To prehodíš ešte ten kopec? Fakt? Pekne. No niečo je v kepe. A dobrá pozícia na to demojna, ty vole. Chapči. Pardon, je to pravda, na zdravie, ďakujem sám sebe. Pekná pozička na demojna, musím povedať. Veľce pekná, veľce pekná. Kámo, keď toto vieš prehodiť spoza toho kopečku. Tak to je úplná šupa. No, na Moskvu už leteli APčka, letia znova. Veľce pekné. Asaši je lol v kepe, tak čo za halus. A Moskva vie, že tam nemôže ostať stáť. Škoda. Asaši je mimo dosahu radaru. Toto už neprehodíme, no. To už by si chcel priateľu strašne veľa, aby si ešte tento kopec prehodil. Ja sa musím pozrieť, tak musím kontrolovať stav nahrávania, asi miliardu okien to mám pootváraných. Tak, no ukáž. Brindisku nevidíme, ani Monarcha, teda Brindisku vidíme, Monarcha nie, ten sa odspotol, pretože nám chcípol Heisenjang na toho
na to Asashiho. A doslova tá strana vyzerá hodne špatne, ale kámo. Tam už došlo normálne Yamato. To už samozrejme Yamato sa na Demoina nepýta veľmi, či teda by chcel dostať len za 20 alebo za 30. Jak to tam tomu Yamato sadne, tak to tam pôjde pod akýmkoľvek uhlom. Yamato je spolu s Moskvou podľa toho kontagu. Sojuz nám zomrel, zomrel nám Hindias. No. Asashiho sa nám tam prechádza stredom. Asashiho tam má dve bitevky na torpenie. Aj Romu aj Alabamu. Jediný, kto ho tam môže zabiť, je aktuálny run. Tak ho bitevky si musia poslať dedečko, no. Yamato nám zahorlo. Tak ideme trošku Luke pomôcť. Yamato chytil druhý oheň, výborne. Asashiho docúvava. Keď celáš na dedečko s veľmi s loďou, ktorá má pomalé granáty, výborne, Asashiho je mŕtve. Keď celáš na dedlo s lodičkou, ktorá tie granáty majú nižšiu ústevú rýchlosť, prípadne majú obľúčiky. To znamená, že k tomu cieľu to letí veľmi, veľmi dlho. Tak je to bohužiaľ by akože také hodne neefektívne strelanie, no, na takú veľkú vzdialenosť. Jako máš sice pekne reload aj všetko, ale to je potom už skoro šťastie, že to deadlo trafíš, že nedáva pozor aktuálne sa uhluje voči niekomu inému, niečomu inému. Takže je to taká prdel. Kámo, čo teraz? Prehodí. Predne delá to prehodia. Je počuť, ak to zadne nastrelilo sa do tej skaly. No, už teraz neprehodilo nič. Brindiska sa nám blíži plíživým spôsobom. Cez Smolčík sa chce dostať dopredu. Roma ide do Moskvy. Ty keby sa ramili, by to bolo celkom fajn, bo pravde. Zjavne nie. A? Ne, trhače vonku fungujú. Toto ešte zase nepreletí. Luang vytorpený. Teda Luang vytorpil Romu. Luang vytorpený. Bože môj. No. Poď Brindisi, to je ono, poď. Na more to mierime. Dobre, teraz sa už točí, teraz už to bude normálny uhol. Tak vidíš, tam už bolo 4. Tam to bolo správne namierené. No, toto už dopapáme, poď. Duke, Anduin. Chuďák. Chuďák, no to keď si nepozrieš proste minimapu a povieš si, že sa chceš smouknúť pred Demoinom zrovna. Tak máme tu akože kill číslo 1. Zatiaľ takticky držíme kopeček. Ono sa to možno nezdá úplne, že by ako najtopovejší spôsob, ale ty vole, on je tu fakt akože doslova sám. Keby bol vystrčený a svietil by, tak je dávno mŕtvý a toto by fakt neukajtil. Vážne, že nie. Neviem akým spôsobom tam... Ne, to Yamato nechci, len sa odspotil, ono prešlo stredom mapy na druhú stranu. Tu nám ide tá Moskva, ktorá chvála Bohu svieti na Alabamu. Práve sme prepli APčka. No, Moskvička 4700 horí. No po tie APčka by mohli na jednu salu vyriešiť. Je to tam perfektné, super. Máme killečko, kill číslo 2, lol, minúta vrdošiel, aký kartón. On netuší, normálne netuší, že tam je Demoin na ľavo. Od neho, no kámo. Zistíš, Minotaur. Ja mám pocit, že zistíš a bude sa ti to páčiť. Toto bol taký chladnokrvný posledný výstrel, kámo, jak hovado. Toto bolo dobré. Toto bolo super. 3 kily, 130. Pekne podržaný kopeček. Alsaska je niekde v okolí, ale je dosť ďaleko od Hydra. Hydra máme aktívne počuť, ako nám toto ťuká. Ten sonar. Tak to ma zaujíma, kde nájde Alsasku. A Alsas by vlastne v podstate mala byť ľahká korisť. Pokiaľ mu neotočí broadside, tak Alsaska bude ľahká korisť. No, je tu. Tak poď. Myslím, Demoin na Alsaske hej neotočí broadside, aby sme sa rozumeli. 5000 hneď dole, 4950. Toto bude tak za 6, za 7, ne? 6, 600, no. Odhad bol správny.
Je to tak, je to tak, kámo. Pekne, pekne teraz, pekne teraz. Nenechať sa len napaliť do broadsideu a Osaska pôjde. Ja by som veľmi nechodil tak blízko k tým sekundárkám, ani tak blízko po tej dela osobne. Radšej by som ostal za tým ostrovom, alebo pri tom ostrove nalepený, lebo v podstate máš obrovitanskú výhodu, čo sa týka DPM-ka a tá Osaska nemala akým spôsobom prísť k tebe tak, aby ťa prestrelila v podstate. Dobre, táto sa oblasť za 7000, mám taký dojem, tá bola úplne geniálna. 3500. Na čumák, keď 8600, no hura. Poď. No na to došli. Z takéto blízkosti to už tam padajú iné bomby. Ty vole, no, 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 toto je to, zastavili sme sa, jaj, mama, daj tam heal a strieľaj. Vasili, strieľaj, boha, blieť. Ty kokot. Normálne za teba mám nervy, kámo, ale super, je akože 185. Chvala pánu bohu za Alsas. A ten monarch, bože, ten je stratený, normálne toho si zaplatil. On tu demoin rekti uprostred otvoreného mora, kámo, rekti Alsasku a ten monarch, že... pri tomto ostrove mi povedali v obchode so suvenírmi, že odtiaľ to pochádzajú tie mušle, idem si to vyloviť. Kámo, čo ten tam robil, ja neviem, ale... ako monarch, to, takého monarcha chceš mať v týme, toho by som... asi by som sa mu poďakoval, keď ma tam rektil proste demoin a normálne monarch si chodil obzerať krásy ostrova. Ten je dokonca ešte fullový, ten netuší, o čom bola táto bitka. Zahasil prvý oheň, no tak ten je úplne jasný. Už jeho pohybu bolo jasné, aký bude, ale... ale z tohto... Tati vieš, priateľu, tati vieš. HPčka, čumák a už ho tam rekti. You are the last hope, hej. On ostal 1v3. To je ono. Nižšie a dopredu. Nevadí. Aj toto bude fungovať, ale menej efektívne. Budeš musieť strieľať viackrát 7000, dobre, to boli HPčka, ešte značili 4800. Takže opakujeme to isté, čo sme zopakovali na Alsaske. Sú blízke stretnutie 3. druhu. Každopádne, kámo, už teraz máme 240. A tu nás čaká Los Krakenos. Toto nerozdýcha. Vynikajúco, musím povedať. Luke, Kraken 248 s Demoinom. Velice pekné. Máme síce posledný Hylos, ale máme proti sebe Evžena a Dedečko. Aktívne Hydro máme od tejto chvíle, takže to chvíľu ostane. Máme aktívny radar. Škoda, lol, škoda. Škoda ho. Škoda ho papľuha, ale teraz musíš ísť tak velice opatrne, jako. Ono to má torpéda, jedno aj druhé. Nechceš dosť na 6 kilákov a musíš Evžena odpaliť skôr, ako dojde tak blízko. A ja osobne by som išiel kamarát od nich. Jakože toto bude hodne, akože Evžen musí ísť čistý brocet, aby bol úplne blbec. A nemyslím, no, vidíš? Vidíš to? Stoj. Dobre, zničenie torpédom by natrvalo, výborne, tam ho rovno odpadlo. Super, výborne, to bola konečne. Konečne na ten čumak tam niečo letí. No. A ešte jedno, poď. Jedna doklepavačka, cez stred, výborne. Hop, jeden, kámo, 6. kill, no to má poser, ty si to normálne vyhral. Počkaj, to normálne idem spomaliť, kámo, on to normálne vyhral. Luke to normálne vyhral, toto je není šanca, aby Loyang vytorpil. Chlapce, devčata, 7 killov a nabehne nám tam 266 000 damage so 7 killmi. Luke, taká škoda, že si nám nedal, ty vole, normálne záverečnú tabuľku, toto je to, ako domieroval na konci. Kámo,
Gratulujem ti normálne k takémuto Demoinovi. Jako po ušoch by som ťa vyplieskal za to, že nemám screenshoty, ale... Ale ako kámo, 7 kg a krásne si toto normálne otočil, úplne perfektos, takže dostaneš do mňa taký jeden kódes, že Drakodesovi bude, normálne. Normálne Drakodesový kódik za toto. Pozri ho tam. Každopádne toto bude ende, tam už letia tie granátiky, tá grafika tých granátov je úplne odporná, ale dobre. Je to tam, 7 kg. Výborne. Ľudia, double kill mu to dokonca zarátalo, spojenec, double kill, všetko možné. Není o čom. Chlapče, devčata, díky moc za pozeranie. Lukemu, strašná gratulka k takému výkonu, super demoin. Škoda tých screenov, ale myslím, že ľudia si vedia predstaviť, že všetko by tam bolo nabuchané. Kódik očakávaj do mailu. A my sa počujeme v ďalšom videjku. Wow, to bolo dobre.